Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Shrapnel. Osvoj si výbušné umenie. My sme si toto výbušné umenie osvojili už v minulom leveli. Tento raz však použijeme slabšiu nálož. S menom slabá nálož. Ciele vyhod do povetria ogrov. Okrem házania dykov, čo sme si zatiaľ neukázali, pretože aj v minulom leveli sme házali nálož, najsilnejšiu nálož, akú sme mali k dispozícii, ale je možné aj házať dykov. Takže okrem házania dykov môžu strelci házať aj nálože, ktoré majú priestorový účinok a dokážu tak zničiť skupinu nepriateľov. Musíš si však dávať pozor, aby si nevyhľadil do povetria aj seba. Využi preto vzdialenosť Q, aby si házal nálože iba na nepriateľov, ktorí sú dostatočne ďaleko. Takže máme tu cyklus Valtru. Na riadku 5 hľadáme najbližšieho nepriateľa. Ak ho nájdeme a je pripravené hádzanie, tak potom si zistíme vzdialenosť nepriateľovi. A ak tá vzdialenosť bude väčšia ako 15 metrov, tak tu nálož aj hodíme. Musí tu byť znova odsadenie o 4 medzery. A inak zaútočíme na nepriateľa. Takže tu máme vnorený cyklus IF. Ak je nepriateľ, ak je pripravené hádzanie a ďalší vnorený cyklus, ak vzdialenosť je väčšia ako 15, iba vtedy hodíme. Ak nie je pripravené hádzanie, tak ideme sem a vtedy normálne strieľame lukom. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s norenými podmienkami IF. Netreba v jazyku Python ani pri týchto norených podmienkach IF zabúdať na odsadenie.